Dobrý deň. Aktuálne Slovenská inovačná energetická agentúra vydáva poukážky, ktoré sme my ako zhotoviteľ aktivovali v rámci projektu a v informačnom systéme Zelená domácnosti našim zákazníkom. Po vydaní poukážky vám zašleme e-mail s kompletnými informáciami, čo je potrebné s poukážkou urobiť. Takže pokiaľ vám bude zo Slovenskej inovačnej energetickej agentúry zaslaná poukážka spolu so zmluvou o poskytnutí príspevku o užívaní zariadenia, je potrebné ju podpísať s úradne osvedčeným podpisom a čestné vyhlásenie len bez úradne osvedčeného podpisu. Podpisujú všetci vlastníci uvedení na tejto zmluve. Jednu kópiu si nechávate vy a jednu kópiu je potrebné poslať nám ako zhotoviteľovi, a to na adresu Ekoprodukt, Priemyselná 2, Prievidza 97101. Poukážku je potrebné odoslať obratom, najneskôr však do 90 dní od jej vydania. Po doručení zásielky k nám poukážku zarezervujeme v informačnom systéme Zelenej domácnosti a po inštalácii a príprave všetkých povinných príloh pristúpime k žiadosti o preplatenie tejto poukážky, ktorú odošleme poštou do Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry, ktorá má 60 kalendárnych dní na to, aby posúdila túto žiadosť a pristúpila k jej preplateniu. Po schválení preplatí poukážku do 30 dní od schválenia tejto žiadosti. Po schválení prídu finančné prostriedky nám ako zhotoviteľovi od Slovenskej inovačnej energetickej agentúry a následne do 5 pracovných dní odošleme tieto finančné prostriedky, hodnotu poukážky, vám ako domácnosti na účet, z ktorého ste uhrádzali objednávku, pokiaľ ste platili plnú hodnotu poukážky. Takže vás prosíme o trpezlivosť, o všetkých krokoch vás budeme presne informovať. Nie je potrebné nám volať, nie je potrebné nám písať, v akom stave je poukážka, kedy už bude preplatená. Všetci pracovníci intenzívne pracujú na príprave všetkých povinných dokumentov a preplácaní týchto vašich poukážok. Aby sme odoslali doklady Slovenskej inovačnej energetickej agentúre na preplatenie čo najskôr. Ďakujeme vám za pochopenie a trpezlivosť.